Well, we missed Pavel. He came by one day, just out of the blue. It was really nice to see him. But we do have Petra's aunt and uncle. They've come to visit, so see if we can find them. Just follow the voices. Oh no, he's brought wine. He's brought wine. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Teším ma. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ty vieš povedať aj ahoj. Ahoj. Aj čo ešte? Viva Europa. Myslím, že ste sa videli na svadbe. Last time you saw Uncle Josef. At Obi. Áno, áno. Obi. No? No? Wedding. Oh, the wedding. Oh, the wedding. Oh, the other uncle. Okay. So many uncles. Toto všetko vybagrovali. Tak potom aj zášku a do spádu, aby to odvodili. Budem musieť aj okolo domu niečo riešiť, aby to išlo do tejto strany, lebo tam na cestu je kanál, myslím, tam to odvodili, niekde pri autách. A to tam niečo začal kopať, neviem, čo to nakopal kopec, tak aj to sa bude musieť zrovnať, lebo toto po tým huštine všetko nie je. Nič tam kopal, tam je veľká jama. Tak toto sa zahrabe a to sú jedné schody hore. A tam terasy. Áno. Aj voda tu je však. No. Komín, Áno. tiež niečo strávne. Hej. Ja som rozmýšľala, že sa bude musieť tiec. A potom tú ako kúpeľku, vy ste Kúpeľka. no, ale aj vesko. A tieto dve reči, keď Hej, postaviť. áno. To nebude aj tento problém. Hej, predpovedie, že zbiť to dolu. A odpíliť to, vieš, pekne dole, takú karmohúrsku, alebo čím vieš, tým kotúčom diamantovým to odpíliť pekne a potom plastové koleno tam a napojiť to. Toto ste všetko nosili